Čaute ľudia, dneska sme tu na pump tracku. S CK bombokladom! Bomboklad je CK bombokladom! Matúš, Kiko, Myšiak a Adamko. Čau. No a ideme jazdiť. Teraz ideme skákať tieto veci. Ideme na to. Idem s Brumikom za ním serku. Fuj! Za bombokladom. Ideme CK dirty. Hej, ľudia, viete, čo sa stalo? CK teta proste mi len tak vynadala za to, že nečakám na jej sprostého psa. Len tak, lebo ma proste naháňa. Teraz si ideme skočiť tieto bočné skoky. Niečo také. A ideme na to. Kiko, uhni! A idem. Sekol som. Prečo? Takže teraz idem buttercup cez roh. Au! Teraz idem znova buttercup cez roh, teraz to dúfam, že dám. Fuj. Teraz už dúfam, že dám ten buttercup. Toto video bude menej s trikmi, ale viacej s takými skokmi veľkými. Teraz už dám ten buttercup, kámo, lebo budem nasratý. No tak, super, nabúral som dolného. Si to počítam, nie je to úplne jedno, kámo. Tak teraz za báro, ja dám bree whip. To by som tam mohol dať. To je docela malý roh. A tiež nabúral do oného, do hliny. Dobrá, takže som nabúral do oného. Nevadí. Teraz si ideme, začneme skákať také transfery, viacej nie tieto skoky a triky. Takže ideme si napríklad skočiť tu na spinu. Tam dám báro. Ja som dal prvýkrát. Idem cez hento kikles. Takže ľudia, teraz idem takú trocha väčšiu spinu. Jakub. Pozor, Kiko. Čo ideš? Tak, bolo to ľahké. Takže teraz vyp cez spinu. Pekne, kámo. Takže Kiko je invert z tohto. Opa. Ešte raz. Invert, poď. Vieš? Ja. No, Mega pekne. pekne. A ja idem do serky. Idem do serky, kikles cez tamto. Rozumiem. Teraz. No. Dal to pekne. Teraz si ideme bar skúsim, alebo bar whip. Asi bar. Au, moja ruka. Ľudia, teraz ideme do Kaspianu. Vidíme sa tam.
Takže teraz sme tu už v Kaspiane, čo je o trocha lepší skatepark. Ani ne. Ale áno. Ale ne. Ale áno. Takže teraz ideme sérku. Ideme... USS Funbox. Au. Teraz idem bar whip cez fun. Aj keď mi nič ne... Heel whip. Lečíme sa. Spínaš nohu, lebo som sa bál, že niekto je pod ňou. Nevadí. Takže teraz idem bar double whip cez fun. Takže teraz idem skočiť opo fun. Takže teraz ľudia, idem bar double whip cez fun znova. Teraz to musím dať. Teraz už to dám, kámo. Fuj, úplne napätý. Takže teraz heel kick a whip. Takže teraz idem dať ten heel kick a whip. Teraz. Teraz. Ľudia, na celé video to bude ešte všetko. Som šťastný na ten heel kick a whip na posledný pokus. A čaute.